Sa k nám prihovárajú, hovoria o tom, čo bolo a pýtajú sa nás na to, čo príde. No to, čo sa v skutku stane, ovplyvňujeme my svojimi rozhodnutiami. Tak ako to kedysi urobil Don Bosco. Ale je naozaj také ľahké pochopiť, dôverovať, vzdať sa seba samého? Keď sa zastavíme, vtedy vypíname naše obranné mechanizmy. Keď máme vyvetranú hlavu, vtedy sme pripravení sa otvoriť. Keď na nás nikto nehovorí, vtedy k nám hovorí Boh. Ako 9-ročný som mal sen, ktorý sa mi hlboko vril do pamäti na celý zvyšok života. V sne sa mi zdalo, že som bol nedaleko nášho domu, na dosť veľkom a priestrannom dvore, kde sa zhromaždilo množstvo detí, ktoré sa zabávali. Niektoré sa smiali, iné sa hrali, viacerí z nich škaredo nadávali. Je to moja chyba. On s tým nemá nič spoločné. Keby som... Neviem... Keby som to neurobila... To ja ho robím takým. Mala by som byť viac taká, ako chce, aby som bola. Miluje ma, vždy mi to hovorí. A vždy prosí o odpustenie. On ma miluje. To ja sa mýlim. Ja ho nútim, aby bol taký, aký nie je. On ma miluje, ja sa musím zmeniť. On ma miluje. V Domboskovom sne z 9 rokov sú hrajúce sa deti vykreslené tak reálne. Sú to chlapci, s akými sme sa stretávali počas týchto 200 rokov a s akými sa budeme stretávať aj naďalej. Majú krásne príbehy, majú svoje problémy, sú ako zamotané klpko protikladov. Sen pozýva malého Janka na cestu, počas ktorej sa konfrontuje s problémami svojich rovesníkov. Sny, ktoré my snívame, nás stavajú tvárou v tvár k ťažkostiam mladých ľudí našej doby. Usmernenie nie bitkou, ale láskou je pre nás výzvou. Viac ako kedykoľvek predtým nás núti ísť v ústretí mladým ľuďom. Musíme im byť na blízku, pretože nenávisti a násilia je stále viac. Náš svet sa stáva čoraz agresívnejším a my, pedagógovia, musíme byť alternatívou.
Koľko násilia vidíme každý deň medzi našimi deťmi. Šikanovanie cez internet s rôznymi výzvami, ktoré tlačia tínedžerov do krajností, ako by život bol nejaká hra. Ale v skutočnom živote neexistuje tlačidlo reštart, kde sa hra skončila. A je na nás, aby sme im to dali pochopiť. Ďalej je to verbálne násilie voči tým, ktorí sú odlišní, ktorí nespĺňajú určité štandardy krásy alebo ktorí majú fyzické problémy či inú farbu pleti. My ako salesiánska rodina sme povolaní konať. Boh nás povoláva a dáva nám k dispozícii učiteľku, aby sme to zvládli. Matku, ktorá nás vezme za ruku a povie: pozri sa. To nebola láska. Toto všetko okolo mňa je láska. Ja sama sa musím viac milovať. My ako salesiánska rodina sa musíme učiť pozerať tak, ako Janko Bosko. Keď nedokážeme vidieť situácie, v ktorých žijú mladí ľudia, dokonca aj tí akoby bezproblémoví, tí, ktorí sa zdajú byť v pohode. Oni sa však každý deň stretávajú s ťažkosťami pri uskutočňovaní svojich snov. A tiež vtedy, keď nevidíme to, kým skutočne sú. Buď v ich najautentickejšej a najkrajšej podobe, alebo v tej najtragickejšej a najbolestivejšej. Znamená to, že vo všetkých takýchto situáciách neodpovedáme na volanie mladých. Dnes, po 200 rokoch, sa v našom snívaní musíme pozerať sa, aby sme dovideli do večnosti. Uč sa. Toto je druhé sloveso, ktoré nám ponúka učiteľka zo sna. Musíme študovať, snažiť sa pochopiť, učiť sa. Tak sa staneme pokornými, silnými a statočnými, aby sme mohli čeliť všetkým ťažkostiam života. Učiť sa znamená byť silný, ale tu nehovoríme o fyzickej sile. Jedná sa o statočnosť, alebo ešte lepšie o odolnosť, čiže schopnosť nenechať sa odradiť, aby nám neochabli ruky na znak toho, že sa nedá nič robiť. Učiť sa znamená študovať zlo našej doby, ale aj učiť sa spôsobu a metóde výchovy. A táto metóda je pomenovaná v sne z 9 rokov. Dobrota, úcta, trpezlivosť. Neraz sú mladí ľudia ovplyvnení snami druhých ľudí, ktoré sa však často stávajú ich nočnými morami. Niekedy ide o rodičov, o skupiny priateľov
alebo o vplyv spoločnosti. To v nich vyvoláva pocit nedôvery, ktorý ich blokuje. S nikým o tom nehovoria. Aj keď neupadajú do závislosti, žijú bez snov. Sú presvedčení, že nie sú až takí dobrí, nie sú na úrovni. Sú presvedčení, že v dnešnej spoločnosti, aby sa dostali ďalej a vyššie, musia robiť kompromisy a že budúcnosť neexistuje. Existuje len prítomnosť. Preto je potrebné skúmať so samotnými mladými ľuďmi ich sny a byť si pritom vedomý, že pre každého z nich má Boh nejaký sen. Projekt, ktorý on sám navrhol. Výslovne ho chcel. Boh sám nám ho ušil na mieru. Život má zmysel. Ja mám zmysel. Toto je môj príbeh. Toto je môj sen, ktorý chcem uskutočniť. Pomôž mi ho zrealizovať. Oče, aký veľkolepý je tvoj sen o mne. Vedieť si vybrať, snívať, rozhodnúť sa. To všetko sú kroky, ktoré nás vedú k prebratiu zodpovednosti na svoje plecia. A to nás vie často vystrašiť. Jeden z výrazov, ktorý sa v biblických textoch najviac opakuje, je určite výzva neboj sa. Boh nám hovorí, nebojte sa. Spomínam si, ako svätý Ján Pavol II opakoval mladým ľuďom, nebojte sa. A ja ti hovorím, mladý človek, nemusíš sa cítiť neprimerane. Máš na to. Toto je tvoj sen. Chudobný človek sníva také sny, ktorých sa postupne stáva otrokom.
Posledná vec, ktorú nám učiteľka hovorí, je: buď trpezlivý. Daj všetkému svoj čas. Daj čas Bohu. Ty môžeš svojimi rozhodnutiami usmerňovať, viesť či ovplyvňovať, ale je to Boh, ktorý robí všetko. Výraz buď pokorný, statočný a silný, ktorý som už spomínal, nám tiež slúži na to, aby sme prekonali pokušenie ľahko sa vzdať svojho povolania alebo pasívne čakať, že sa všetko stane akoby samo. Toto nebezpečenstvo treba odháňať s pevnosťou a odzbrojovať pokorou tých, ktorí sú si vedomí svojich obmedzení, ale zároveň vedia, že sa môžu spoľahnúť na stálu Božiu prítomnosť. Žijeme v dobe, kedy sme postavení pred veľmi komplikované sociálne problémy, ale naozaj si myslíme, že začias Don Bosca spôsobovala chudoba menej problémov? Vtedy boli chlapci nútení kradnúť jedlo, dnes sú nútení obchodovať s drogou. Vtedy mali vo vrecku nôž, dnes zbraň. Náš otec Don Bosco nás znovu učí, ako máme dnes reagovať a na čo sa skutočne zamerať. Stáť blízko pri mladých, ponúkať im alternatívu, pomáhať sa správne rozhodnúť. Postavme sa tvárou v tvár snom, ktoré nie sú s nami. Boh k nám hovorí mnohými spôsobmi. Veľké veci koná jednoduchými nástrojmi. Prostredníctvom slova prijatého s hlbokou vierou, s trpezlivosťou, slova znutorneného s láskou a nasledovaného s dôverou. Všetkému môžeme čeliť ako Don Bosco, krok za krokom, s dôverou a nádejou v zmrtvých stalého Pána a Máriu, pomocnicu kresťanov. Nie sme sami. Nikdy nebudeme sami. Pretože na budovanie seba a svojho sna potrebujeme iných. Dôverujme a zverujme sa. Nájdime svoju skutočnú učiteľku. Tu je tvoje pole práce. Tu je tvoje pole práce. Tu je tvoje pole práce. Teraz je mi všetko jasné. Sen nemá koniec, budúcnosť je bez ohraničenia. Vysníva na minulosť, sen o prítomnosť, sen o večnosť. Všetky naše sny budú raz Božím snom. Spoločne práve tu začína naše pole práce.
Tu je tvoje pole práce. Je čas ísť, je čas snívať, je čas premeniť svet. Začnime od mladých. Je čas budovať večnosť. Sen, ktorý podnecuje k snívaniu. V snoch, čase, vo večnosti. Výrobu nášho posledného hesla. Áno, je to pravda. Toto bude posledné heslo. Trochu ma chytá nostalgia, pretože od určitého času je veľa tých posledných vecí. Nazdar, chalán.